Čo je to Shift Scheduler a ako ho nastaviť? Shift Scheduler je nástroj, ktorý vám vďaka AI asistentovi a zadávaniu požiadavok zamestnancov priamo v systéme výrazne zefektívni plánovanie zmien. Chcete, aby trvalo len pár minút ako na videu? Prvotné nastavenie je trochu zložitejšie, podľa náročnosti prevádzky zaberie 5 až 20 minút, no ďalšie plánovanie je potom už hračka. Nastavenie môžete spracovať sami, alebo vám s tým vďaka bezplatnej konzultácii, ktorú si môžete rezervovať tu, pomôžeme my. Žiadna zložitá registrácia nie je nutná, len sa prihlásite. Prihlásenie prebieha tzv. Magic linkom, vďaka ktorému si nemusíte pamätať ďalšie heslá a prihlásite sa cez link v e-maile. Až sa dostanete do prostredia, je nutné nastaviť si pracovisko a osoby. Môžete to urobiť manuálne alebo vďaka AI asistentovi. Pracovné zmeny doporučujeme nastaviť manuálne. Pre počítanie odpracovaných hodín si vieme nastaviť aj povinné prestávky, preferované farebné odlíšenie a podobne. Potom na každý deň naplánujeme potrebný počet obsadených zmien. Ľudí je však jednoduchšie nastaviť vďaka AI asistentovi. Na to je dobré mať pripravenú tabuľku s menami a potrebnými poznámkami. V tomto prípade riešime zdravotníkov, kde je potreba zohľadniť aj napríklad odbornosť alebo pracovné úväzky. Asistenta len poprosíme, aby nám dané osoby vytvoril. Vložíme údaje a on to už sám spracuje. Pre plné využitie systému je potreba však ešte osoby rozkliknúť, prideliť im oprávnenia, väčšinou member ako člen a potvrdiť, aby boli pozvaní. Posledná vec, ktorú je potreba urobiť, je zadať prípadné pravidlá prevádzky, ktoré má asistent dodržiavať. Nastavenie systému nám týmto končí a až si zamestnanci zadajú požiadavky, stačí asistenta požiadať o naplánovanie zmien na daný mesiac a on to za vás za chvíľku urobí. Ako môžeme vidieť, toleruje požiadavky do neho zadané. Úlohou vedúceho je potom už len rozpis kontrolovať a urobiť prípadné drobné úpravy. A čo vidia jednotliví zamestnanci? Po pozvaní do systému im príde link. Úplne rovnako sa do systému prihlásia cez e-mail a musia prijať pozvanie do pracoviska. Vidia mesačný rozpis a ďalšie mesiace, ale nemôžu s ním manipulovať. Môžu však lajkom alebo dislajkom zadať svoje požiadavky aj na konkrétnu zmenu, napríklad nočnú či dennú, a to kedykoľvek, aj z pohodlia domova či z vlaku cez náš web. V tomto momente máme systém plne funkčný a už ho stačí používať.